ja som Trabo, som videomaker, content creator, živím sa influencingom, sociálnymi sieťami a tvorbou vlastne videí. Čo mňa naplňa, čo mňa baví a čo mňa posúva a robí lepším človekom, tak to sa snažím prezentovať ako nejaký taký lifestyleový celok na svojich platformách. Love Island mi zmenil život, no úplne ho otočil hore nohami. Krásne zážitky, krásny čas, krásna žena. To bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré som spravil, že či už to, že som išiel do Love Islandu, alebo to, že som mu požiadal ruku, lebo veľmi ma podporuje a takisto ma podporuje aj v rámci Survivor. Jak sa vraví, ešte to žiadny Slovák nevyhral a žiadny človek, čo vyhral Love Island, ešte nevyhral Survivor. Chcem hrať, chcem loviť, chcem zbierať body, chcem prinášať veci k menu. Tak ja rád búram mýty a uvidíme, či sa mi to podarí, tak mi držte palce. Takže no worries, let's go!